Dobrý deň všetkým. Láska matky je ako čistý prúd Gangy, ktorý tečie večne a bez akýchkoľvek podmienok. Z chodieb pamäte vám dnes prinášame príbeh. Príbeh, v ktorom sa liak rozplýva a zostáva len nezištná oddanosť. Poďte s nami a za sprievodu týchto posvetných obrazov Gangy si vypočujte dojímavé rozprávanie z pera renomovaného spisovateľa Rajesha Chandraniho Madanlala Jaina. Moja matka. Moja matka, ako veľmi ma milovala a s akou oddanosťou. 19. decembra 2019. Keď bola matka ešte na tomto svete s nami. Bude najlepšie začať úplne od začiatku. Keď som vyrastal a prechádzal z detskej nevinnosti k rozumu, našiel som náš dom plný života. Uprostred tej veľkej rodiny mi bola blízkosť mojej matky tým najdrahším. Jej nežnosť bola mojou najväčšou silou. V dome boli aj iní súrodenci a matka sa musela o všetko postarať. Zvládala povinnosti voči rodine i viere s obdivuhodnou rovnováhou. Zostávalo jej len veľmi málo času pre seba. Keď som bol starší, uvedomil som si hlbokú pravdu. Bola oveľa skromnejšia a pokojnejšia než ktokoľvek iný. Nikdy som ju nevidel rozhnevanú na nikoho. Nikdy som ju nevidel podráždenú. Snáď to bola v tom čase prirodzená cnosť každej matky. Vzor dokonalej panej domu. S postupom času, ako sa moje chápanie vyjasňovalo. Všimol som si u nej vlastnosť, ktorú som u žiadneho iného nevidel. Bol to jej bezpodmienečný životný štýl. Prijímala každú podmienku rodiny, susedov aj spoločnosti. Ale ona sama nikdy nekládla žiadne podmienky ostatným. Dnes, keď som spoznal svet, chápem, že takáto nezištnosť je veľmi vzácna. Úplne rozplynúť vlastnú existenciu v existencii druhých nie je ľahká úloha. A to nie len na okamih, ale na celý život. Nepochybne bola celkom výnimočnou osobou. Ľudskou výnimkou, dalo by sa povedať. V tejto neochvejnej prostote som občas videl šťastné okamihy. Najmä počas jej ciest do rodného domu. Lalitpur je jej rodisko. Stratila otca a brata už vo svojich 8 rokoch. Potom babka a matka prežili život v rodine strýka. V detstve, keď som tam navštevoval príbuzných. Chápali sme, odkiaľ sa tieto ušľachtilé hodnoty mojej matky vzali. Keď bola v Lalitpure, prejavoval sa v jej hlase pocit vnútorného pokoja. Dodnes tam žijú rodiny našich bratrancov. Sú skromní, ale veľmi ušľachtilí vo svojich myšlienkach. Vždy sa k matke správali s hlbokou úctou. Bol som šťastný, keď som videl, ako sa tam jej malé priania plnili. V uličkách Lalitpuru sa cítila naozaj ako doma. Znova sa vraciam k svojim spomienkam na matku. Kvôli svojej náboženskej výchove mala matka veľká očakávania. Priala si, aby sme my súrodenci rozumeli viere a učili sa texty. Moji súrodenci v tomto obstáli. Ale môj záujem o štúdium bol v tom čase o niečo menší. Neskôr som kvôli práci žil často ďaleko od domova. Takže moje zaostávanie v duchovnej praxi už od detstva zostalo ako tieň po celý život. Pred 5 rokmi, po tom čo náš otec odišiel, matka začala slabnúť. Posledné 2 roky je pripútaná na lôžko kvôli svojej chorobe. Rodina najmladšieho brata sa o ňu stará s nesmiernou láskou. Jej telo teraz váži pravdepodobne len okolo 25 kg. Ale aj v týchto ťažkých podmienkach zostáva jej duševná sila neochvejná. Teraz je už len jedno jedlo denne. Sústredí všetku svoju pozornosť na cestu duchovného oslobodenia. Napriek fyzickej slabosti je mentálne úžasne jasná. Má pozoruhodnú inteligenciu. Všetko, čo sa v živote naučila, si dodnes pamätá naspamäť. Jej svet je teraz obmedzený na jednu malú izbu. Ale ani tam u nej nie je počuť žiadny nárek. Svetské záležitosti sa jej teraz zdajú byť bezvýznamné. Často opakuje jednu múdru vetu. Odpustenie od všetkých, odpustenie všetkým. Prosí o odpustenie tých, ktorých mohla obťažovať. A s ľahkosťou odpúšťa každému, kto jej ublížil. Moja sestra Kiran túto pravdu rozpoznala veľmi jasne. Každý deň číta matke texty po telefóne.
Matka si všetko pamätá a napriek tomu počúva s hlbokým dojatím. Ako som povedal, duchovne som zaostalý syn. Bývajúc ďaleko, nemôžem jej slúžiť priamo pri jej lôžku. Asi pred 2 mesiacmi ma napadla krásna myšlienka. Že keby som jej aj ja čítal, jej radosť by vzrástla. Odvtedy jej volám každý deň voľna. Netrpezlivo čaká a má z toho veľkú radosť. Počas rozhovoru ma žiada o čítanie rôznych textov. Posledné 2 týždne má zvláštne prianie. Chce odo mňa počuť Bhaktamar Stotra. Správna výslovnosť sanskritu je pre mňa veľkou výzvou. Ona pozná všetko naspamäť, bez jedinej chyby. Ale počúvať to z hlasu jej syna jej dáva nekonečný pokoj. Robiť to hodinu týždenne. Mohlo by niekoho viesť k myšlienke. Ako málo odo mňa moja matka chce. Ale v skutočnosti ona vie a ja viem pravdu. Že odo mňa očakáva niečo obrovské. Matka dúfa, že pôjdem cestou oslobodenia duše. V jej živote je vidieť zázračná harmónia. Zo svetského pohľadu jej život zosobňuje túto vetu. Žiť pre druhých je ten pravý život. Ale súčasne v nej vždy prúdil duch očistenia duše. Učila nás morálnym hodnotám od útleho veku. Neskôr odovzdala mojim obom dcéram rovnaké hodnoty. Pod jej ochranou rozkvitla aj osobnosť jej snách. Bola vzorom pre všetky svoje vnúčatá. Vždy hovorila s vážnosťou. Hovorenie o zle šíri zlo. Preto len hovorenie o dobre môže zlo uhasiť. Keď sestra Kiran spomína na matkinu povahu, hovorí: Mamička sa vždy držala ďalej od cudzích záležitostí. Učila nás, že rozlišovanie medzi moje a tvoje nemá žiadny úžitok. Táto lekcia je dnes naším najcennejším pokladom. Dôvod, prečo sme rešpektovaní v spoločnosti. Veríme v jednotu, nikdy v nezhody. Mamička nám dala duchovné hodnoty, aby sme mohli očistiť svoju dušu. Aby sme sa oslobodili od utrpenia zrodenia a smrti. Dátum 26. apríla 2022. Nechcela od svojich detí nič materiálne. Chcela len, aby sme našli pravdu a získali múdrosť. Láska mamičky je ako milosť veľkých učiteľov, ktorá inšpiruje všetky bytosti ku šťastiu. 26. apríla 2020 mamička odišla. Bola to ťažká doba uprostred pandémie. Odvtedy sme založili tradíciu každodenného spoločného čítania. A táto tradícia dodnes s hrdosťou pokračuje. Venujeme túto hodinu poslednému prianiu mamičky. Kiran, Shobha a Rachna spoločne dbajú na túto tradíciu. Dnes, s úctou k pamiatke svojej matky, zdieľam toto vyprávanie znovu. Práve ste si vypočuli dar slov Rajeshai pre jeho matku. Živú tradíciu, ktorá sa nikdy nezastaví. Pravá láska spočíva v povznesení duše. Dnes mama nie je s nami fyzicky. Ale spoločná modlitba rodiny udržuje jej prianie stále živé. Voliť dobro, to je tá najúprimnejšia podsta matke. Dnes s ťažkým srdcom zdieľame, že mladšia sestra Rajeshai, Shobhai, odišla v januári 2026. Nasledovala cestu matky na púti do večnosti. Vyjadrme svoju najhlbšiu sústrasť aj tejto skvelej dcére. To je pre dnešok všetko. Ďakujem veľmi pekne.